Dnes vám predstavím a spravím recenziu na Cloudbee, na tohto tigríka, ktorý je Dreams to Go, edícia Zoo Friends, s tým, že túto lampičku sme si kúpili na Fido.sk priamo od Outlet bazáriku, ktorý je Kido.sk, a musím povedať, že tam bola za veľmi dobrú cenu, až moc veľmi dobrú cenu. Stála 5 eur, tak okolo 5 eur, s tým, že na internete sme ju našli oveľa drahšiu. Táto lampička je z plastu, je veľmi ľahučká a je pekne vyzerajúca s motivom tigríka. Ako ste si mohli všimnúť, tak na krabici aj sú iné, ale na Kido mali len tento typ. V krabici bol ešte návod, ktorý je veľmi jednoduchý a hlavne stručne popísaný. Rozmer lampičky. Ak lampička bliká, znamená, že sa vybíjajú batérie a treba ich vymeniť. Povedali, že aké batérie do budúcna budete potrebovať, takže sa odšroubuje tu tento šroubík a potrebujete tam 3x A3 batérie. Zapína sa lampička priamo tu, on, off. Takže ju máme zapnutú zo spodu a teraz ju máme vzadu zakamuflované pri chvostíku dve tlačítka. Toto práve tlačidlo, ním zapneme celú lampičku, celé svetielko, už nám svieti. Svieti nám cez plastové otvorené otvory typu hviezdičky alebo smajliky. To sa nášmu Beníkovi veľmi páči, keď to pozerá na stene a na strope. Teraz to možno, že dobre nevidíte, ale vidíte, sú tam diódky v modrej, tak modrofialková. Potom si to môžete stláčať na iné osvetlenie, teda farbu, a to je konkrétne zelená alebo červené. Takže manuálne stláčanie, preklikávanie farieb je tu, naľavo, zelená, červená, opäť modrá, modrofialková. Keď chcete, aby vám sa tie svetielka prelínali, tak podržíte tu na pravom tlačidle dlhšie, pustíte a teraz sa vám tie farby budú prelínať. Je to veľmi pekné. Nám sa to veľmi páči, veľmi pritom aj relaxujeme v noci, teda pred zaspávaním. Pomáha to aj Alexovi troška sa ukludniť pred spánkom, upokojiť a potom nám pekne zaspí. Nevydáva to žiadny zvuk, čo je aj dobré, pretože si naozaj ten detský mozoček troška oddychne, odfúkne. To vám ešte musím povedať, že určite, keďže sú tam ledky, cez tie otvory si nesvietite priamo do očí. Je to za prvé aj nepríjemné a za druhé nie je to zdravé, aby ste si svietili do očí. Takže treba opatrne. A v ďalšej izbe vám teda ukážem, ako to svetielko funguje a ako nám svieti. Môžeme ho vypnúť opäť pravým tlačítkom, jeden klik. Ešte som vám zabudla povedať, že nemusíte to vypínať, automaticky sa to vypne po 45 minútach, keby ste náhodou že zabudli alebo zaspali pri tom, takže sa nemusíte bať. Minule sme to mali zapnuté veľmi dlho a musím vám povedať, že je to ozaj výborný plast, aj celkovo výborne spravené, pretože keď sme sa chytili vrchu lampičky, tak vôbec nepálila.
A myslím si, čo je super, pretože to ozaj môžu aj detičky pri tom byť a môžu sa aj tak s tým hrať, že si to chytia a pozerajú na stenu a hýbu si s tými hviezdičkami a s tými smajlikami.